Ľudia si často myslia, že ak sa niečo nedarí, tak riešením je pritvrdiť. viac pravidiel, menej priestoru, menej chýb. Hovno! Tlak má jednu vlastnosť, ktorú si málo kto prizná. Tlak nebuduje návyk. Tlak dočasne potlačí správanie. Preto funguje krátko a preto vždy končí návratom späť. Keď sa snažíš schudnúť pod tlakom, neučíš sa fungovať, učíš sa vydržať. A vydržať sa nedá dlhodobo. Telo si pod tlakom nepamätá systém, pamätá si len úľavu, keď tlak zmizne. Preto po každom prísnom období prichádza to isté. Uvoľnenie, prejedanie, rezignácia. Nie preto, že by si nemal vôľu, ale preto, že tlak nie je mechanizmus zmeny. Zmena vzniká len vtedy, keď systém nezávisí od nálady. Nevyžaduje neustálu kontrolu. Funguje aj v obyčajný deň. To, čo ťa má zmeniť, ťa nesmie ničiť. Ak máš pocit, že všetko, čo si doteraz skúšala, ťa stálo priveľa energie, nebolo to preto, že by si ty robila málo, ale preto, že to stalo na nesprávnom princípe. Zostaň tu a nauč sa chudnúť trvalo.